Raz mi jeden kamoš hovoril, že na Považskej sa býva perfektne a mal pravdu. A predstavte si, dneska mám pre vás byt na Považskej 24, takže šups, poďme si ho rýchlo pozrieť. Poďte za mnou. Priatelia, vítam vás na 6. poschodí na Považskej 24 v dvojizbovom byte, v ktorom sa fantázie medze nekladú, nakoľko si byt môžete prerobiť podľa vlastného gusta. Kvalite tejto nehnuteľnosti nie je pochyb. Rovno pred vami je galéria, vedľa máte Mojzesovú hlavnú ulicu, na opačnej strane máte terasu. Čiže skvelý byt vo výbornej lokalite. Ak sa vám páčil, tak najjednoduchšie je mi zavolať a dohodnúť si so mnou obliadku. Teším sa na vás. Ahojte. Veľká vďaka za dopozeranie videa až do konca. Takto predávam nehnuteľnosti ja, lebo takto ma to baví. Páčil sa vám tento koncept? Môžete ho mať samozrejme aj vy. Sledujte ma, odoberajte a ak zvažujete predaj nehnuteľnosti, tak sa mi ozvite a ja vám tú vašu nehnuteľnosť predám. Teším sa na spoluprácu. Ahojte.